Chcete si rozcvičiť vaše rameno a neviete ako? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes vám ukážem, ako sa dá rozcvičiť ramenný kĺb a to do extenzie. Zober si palicu a chyť ju rukou úplne na konci. Posuň ruku smerom dozadu najviac, ako ti len rozsah dovolí a na konci pohybu vydrž 1 až 2 sekundy. Potom sa vráť späť do východiskovej pozície. Pohyb vykonávaj uvoľnene a palicou si pomáhaj na konci pohybu zvýšiť rozsah. Postav sa chrbtom k stene alebo rebrine a rukou sa chyť rebriny alebo si ju opri o stenu. Pomaly pokrč kolená a zosadaj smerom dole, kým ti to rozsah pohybu dovolí. Na konci rozsahu vydrž 1 až 2 sekundy a potom sa vráť naspäť do východiskovej pozície. Každé cvičenie zopakuj 10 až 15 krát. Toto cvičenie pomáha pri obmedzenom rozsahu pohybu, ale aj pri bolesti v ramennom kĺbe, ktorého príčinou je obmedzený rozsah. Existujú aj iné pohyby a cvičenia na zvýšenie mobility v ramennom kĺbe a tie vám ukážem na budúce. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.